Ahoj a vítaj pri našej ďalšej časti z našej gym tour a dnes sme zase v Bratislave, námestie SMP a ideme sa pozrieť práve sem. FitUp, ktorý sa nachádza na adrese SMP 19 priamo v budove Citygate. Hneď ako sme vošli, vidíme túto navigačnú tabuľku, FitUp je dole. Nájsť schod bolo veľmi jednoduché, takže to zvládne každý. A recepcia vyzerá nejak takto. Akceptujú multisport aj virtuálnu, takže super. A pozerám, že už tu máme aj nejakú ladies zone. Šatne máme vpravo a tu nám hovorili, že ešte dole prvé máme ženy a tu máme chlapov. Dobre, vecko takéto čierno-biele, dostatočne veľké. A je tu ešte jedno vecko, ktoré vyzerá tak, že máte tu len pisoáre a sprchy v šatni. Máme tu samozrejme vešiaky a 4 sprchy aj so závesom. A šatne si pozrieme neskôr, keďže síce 12 hodín, ale mŕte ľudí tam bolo. Hneď ako sme vyšli hore, máme tu nejaké podložky, taká sáva na rozcvičovanie, by som povedal. Ale dostatok kettlebellov, kotúčov, lôb, dokonca aj mech zavesený. A máme tu aj zrkadlo a niečo na zahriatie. Za recepciou pár bicyklov, dokopy 6. Tak asi sme v hlavnej časti. Tu hneď začíname kardiozónou. Takéto stepery, 2 kusy od Technogym, 2 takéto elliptikaly a 2 klasickejšie. A 2 ešte tieto mašinky, jedna bohužiaľ mimo prevádzky. Ale vidím, že aj tu už máme proteínomat, ako sme mohli vidieť. FitUp pružinou a voda na scéne. Super. 2 bajky pre lenivých, ale aj takýto bicykel. Od bežiacich pásov máme 7 kusov. Niektoré sú dokonca Live Fitness, ostatné Technogym. A Technogym tu má aj schody. A ideme si pozrieť túto časť, kde máme 2 veslovacie stroje. Máme tu aj tento držiak a nejak nám chýbajú rollery. A čo sa týka opotrebenia niektorých strojov, je to značne vidieť. Aj tu nám máme trošku popraskané, no. A máme tu aj takýto abduktor a ten už asi tiež má niečo za sebou, ako tak pozerám. Backfly tu máme samozrejme, niečo na upper back, ale tu už tiež môžeme vidieť, že má najlepšie za sebou chest press, vieme si tu aj brucho odcvičiť a bohužiaľ aj tento už je trošku vypoužívaný. Pectoral, ktorý samozrejme tiež má niečo za sebou. Tieto predkopy asi budeme hľadať, že ktorý niečo nemá za sebou, lebo toto je vyjazdené extrémne. Hneď vedľa zákopy a tu máme lower back. Pôjdeme si skúsiť aj tento bicepsový a som zvedavý, či mi toto bude vadiť na lakťoch alebo nie. Ale páči sa mi, že tu majú nejaké tie odkladače na veci. Tento zázrak na nohy od Technogym. Používate to niekto? A takýto leg press. Máme tu ďalšiu značku LAX. To bude na nohy. Takýto chest press. OK, myslím, že by si mali vstúpiť trošku do svedomia, lebo tá opotrebovanosť vecí je tu neskutočná. A niečo takéto dobré, že mimo prevádzky, tak bohužiaľ. A toto sú za mňa asi najhoršie príťahy od Technogymu. Jeden shoulder press a máme tu ešte takúto väžu, multifunkčnú Technogym na všetky 4 strany. Myslím, že táto bicepsová lamička nemôže nikde chýbať. Ale toto môže byť príjemné na hip thrust. Jednoručky chválim, je ich tu dostatok a najväčšia 60 kg. A vidím tu aj vypnutú klimatizáciu. Čo sa týka lavičiek, 4 kusy. Bench press 2-krát a môžete tu mať aj pomocníka, čo sa mi páči. A tu máme moto na dnes. Nemusíš ukladať činky, keď vieš, ako cvičiť bez nich. Takáto väža a výber tyčí dostatočný. Ešte jednu takúto väžu. Prsia si môžete odcvičiť na šikmej dole alebo šikma hore incline press. Len trochu nedomyslené, nedajú sa sem ukladať závažia. Čo sa týka pomôcok, sú tu nejaké trhačky. Ešte pohľadáme opasky, či sú tu. Vedľa dezinfekcie, útierok a smetiaku máme ešte takéto multipress. Kde sa vzal? Tu sa vzal jeden PureTech vo FitUp Pesta, aspoň na hip thrust. Neviem ako vy, ale ja toto neznášam, keď sú tu naložené tieto činky a nemám napísané, koľko majú dokopy. Neviem, koľko má tá tyč. Keď si to zrátam, neviem vlastne presne, koľko tam toho je naložené. V strede máme aj takéto kladky. Zaujímavá táto mašina, na ktorej viete stáť a pekne sa dvíhať výstreto. OK, niečo podobné sme videli vo X-Fitness Smíchov. Toto je Hammer Strength, tu máte náprsia, ale keď prejdete sem, tak máte sťahovanie zhora. A pozerám, že tento Hammer Strength je žlto-čierny a trošku ma chceli pomýliť, že tu je ďalšie sťahovanie, ale žlto-čierne Technogym. Aj takéto príťahy od Technogym. Ale zákopy žlto-čierne
tie už máme hammerstrap. Poteším aj baby, ale síce zatiaľ som našiel jednu túto vec a ďalšie pomocky. Takže opasky a švihadlá sme našli tu na recepcii a sú na vypýtanie, takže môžete si vypýtať a máte to. A čo mňa zaujíma je tu na novší priestor, takže ideme pozrieť do novšieho feed-upu. To už vyzerá trošku lepšie. Aj ten výhľad na to, že sme pod zemou, to je už minus druhé poschodie, sa tu pomestili, je to také členité, ale tuto má úplne lepší vibe. OK, keby sem chodím, tak chodím asi len do tejto časti, lebo tu je vidieť, že to je nové, pekné, samozrejme Purecraft Gym 80, takéto custom stroje, made in Germany. A v tejto časti je cítiť, že sa snažili tento stroj, brutalitka. Tu máme niečo na prsia, aj s pomocou, že si to viete dvihnúť a vedľa shoulder press, porastie chrbát, PC squat. Aha, dve takéto veže s platformami. A prvýkrát vidím v takejto zelenej. Ešte tu máme takýto chest press a tu na triceps. A tento Purecraft na otláčanie si pôjdeme vyskúšať takýto fialový belt squat, squat machine, jedenkrát haken. A takéto pendulum, tu mi vadí iba jedna vec, že tá plošina sa nedá nadstaviť sklonovo. A takéto predkopy. A tu ma zaujíma, že síce to je roztrhané, ale pod tým ako keby bola ďalšia koža. A zákopy ležmo. Takáto benčovacia lavička a tu máte super, že tu máte záchranu, keby ste náhodou nevládali. Takže PR-ka, jediné tu kusy takýchto lavičiek. No a tu chválim, tu je už proste normálne, si vyberiete koľko chcete dvíhať a nemusíte rátať s kalkulačkou. Najťažšie 40-ky, rovné aj ezety. Jednoručky, najťažšie máme 44. Kto v komentári uhádne, a čo je toto? A na hip thrusty tu máte takéto dobré podložky. Tento PureTech má už tiež niečo za sebou, ale ako vidíme aj tu dvojité čalúnenie by som povedal. Majú tu aj túto mašinu, niečo na ramená s pomocou. Takýto pull down. A ešte tu máme príťahy v rohu. Ak máte nervy, tu máte kladivo, tu máte gumu. A akože táto časť s tým výhľadom, otvorený priestor mi vynahradila to zlé, čo sme tam videli, tie doničené stroje. Neviem, keby sem chodím, tak idem len do tejto časti a hodili by sa sem potom ešte nejaké kardio stroje tam na ten balkónik a nemusím riešiť tú starú časť, lebo tá nevyzerá bohviako. Ideme si vyskúšať tento zázrak. A tu si to viete hociak nadstaviť. Oh. Multifunkčné využitie. Je to zaujímavá mašinka, vlastne nemáte to nejak napevno dané a môžete s tým hoci ako kývať, mávať, cvičiť. A posledné tu máme takéto rozpažovanie v sede. Sedím si pohodlne, ruky mám akurát. Pozerám, koľko tam máme. 25 kg na každú. Dobre, nohy som si musel dať trošku dozadu, lebo mi to tu trošku zadrhávalo do nich, ale ako pohyb super. A mám palec hore. A potom túto dieru, to som nespravil ja, ale ani túto dieru. Niekto bol šikovný a Kotuč spravil svoju robotu. Tak si skúsime ešte nejaké príťahy, ne? Keď už sme tu. Tak, za tento stroj dávam 2 palce hore. A radšej si to natočím ešte z druhého uhla. Ste videli, ako sa to krásne toto zdvíha. OK, drahý feed-up, táto nová časť vás zachránila od zlej recenzie. Takže úprimne, za tie peniaze sa to oplatí. To, ako to je oddelené tými sklami, tak to vyzerajú ako akvarijné rybičky na tých cyklotrenažéroch. A tu trošku nevyužitý priestor. Možno by sa sem ešte niečo hodilo, nejaké kardio napríklad. Tak, konečne máme prázdne šatne, takže si to tu môžeme natočiť. Vyzerá to takto nejak. Skrinky, máme trošku
menšie, ale sú dostatočne široké. Vadí mi, že nie je tu ani jeden vešiak, nikde som nevidel. A samozrejme, musíte si doniesť zámok. Lavičky síce takéto menšie, ale je ich tu 8, takže si sadne každý. Skrinky síce nejdu absolútne po poradí, ale najväčšie číslo som tu našiel 80. Máme tu aj fén, zrkadlo a trošku krivú zásuvku, ale nevadí. A posledná vec, sprchy sú najrýchlejšie na svete. Počítame spolu. 1, 2, 3. Konec. A ešte jeden tip odo mňa pre teba, keďže SMP okolie je strašne draho platené. Parkovanie väčšinou 2 € hodina, že za tréning by si dal ďalšie 4 €. Odporúčam ti ako ja, Eurovea, 3 hodiny zdarma, po prípade cez víkend 5 hodín, takže stíhaš sa ešte poprechádzať v meste. A už ideme do toho francúzskeho Maybachu a dáme si zhodnotenie a ceny. OK, poďme si dať zhodnotenie FitUp SMP 19 v Bratislave. Čo sa nám páčilo, čo sa nám nepáčilo. Čo sa týka tej starej časti, tá ma absolútne neoslovila. Boli tam technogym stroje, čo nie sú pre mňa moc zaujímavé stroje. Nie je obľúbené u veľa fitness influencerov a fitness ľudí. Takže to sú také, povedal, hotelové stroje. Mali tam pár hammerstrengov. OK. Celý tento FitUp za mňa zachraňuje tá nová spodná časť, ktorá vyzerá super. Sú tam super stroje od Gym80, väčšinou PureTech, ktoré sú veľmi kvalitné, nemecké. Bohužiaľ, jednoručky dole neboli až do 60 kg ako hore, to ma mrzí. Čo sa týka sprch, samozrejme ide tam teplá, studená, máte tam veci na odkladanie, chýbajú nám tam nejaké mydlá, ale za mňa najhoršia vec, čo môže byť, ako keby som hral ovocíčko, stále stláčať, lebo sprcha, ktorá ide iba 3 sekundy, je strašne málo. Keďže sa nachádzame priamo v centre Bratislavy, parkovanie v okolí je dosť drahé, takže oplatí sa ísť do Eurovej, kde máte 3 hodiny zadarmo. Recepcia príjemná, rýchlo mi povedali, kde čo je. Mali tam samozrejme nejaké pretréningovky, proteíny, ale proteínomat bol priamo na place. Trošku také riešenie, dal by som to bližšie k recepcii, lebo ten proteín si predsa aj ľudia dávajú, keď skončia vo fitku a nie počas. Za mňa ideál pre ľudí, ktorí pracujú v centre, potrebujú si na hodinku, na 2 zacvičiť rýchlo a potom idú domov z práce. Keďže parkovanie v meste je trošku drahšie. Ale zase máte tam električku, takže ak chcete, môžete prísť električku. Otváracia doba od 6 do 22:30 každý deň. Dokopy som narátal 8 trénerov pre dámy, lady zóna, takže vás nebudú okúkovať chlapi. Jednorázový vstup tu máš iba za 7 €, jeden mesiac ťa vyjde 47 €, polročná permanentka 234 € a ak chceš chodiť celý rok, tak členstvo ťa vyjde 384 €. Členstvo nezahŕňa 10 € registračný poplatok, ale máš v ňom službu Go Up v hodnote 19,90 a tým pádom môžeš navštevovať ktorúkoľvek pobočku FitUpu na Slovensku. My tu máme slniečko, ale ak by bolo zamračené, majú tu solárium, ktoré pre Bratislavu a Trnavu stojí 1 minúta 50 centov. Ak si sem prišiel prvýkrát a náhodou nemáš zámok, nezúfaj, 50 centov požičanie, alebo si môžeš kúpiť za 6 €. Ako si mohol vidieť, my sme prešli cez Multisport a Balance, neviem, nevidel som to tam niekde napísané, ani na ich stránke, takže neviem, ale Multisport určite berú. Čo sa týka mňa, asi nebudem cieľovka, keďže autom sa tam bohvie ako nedá dostať, ale pre ľudí z okolia za tú sumu, ak sa chcete upísať, je to na vás, vychádza to najlacnejšie. To bol FitUp v starom meste, za mňa najkrajšia tá nová časť, samozrejme, dá sa tam odcvičiť. Nie je to nejak obrovské prémiové fitko, ale čo potrebujete tam nájdete, nájdete opasky, čo sme potom našli na recepcii, a nejaké trhačky, švíhadlá, pomôcky sú tam. Kľudne navštívte a my sa vidíme pri ďalšom videu z našej gym tour. Čau.